Ja tak nenapadne prezradím jednu takú infošku zo zákulisí a pár chalanov tu nejak si dalo taký ako menšiu stávku medzi sebou, že budú medzi sebou len tak tipovať časy. No neviem, mali by sme sa aj o niečo staviť, chalani, čo vy na to? Kto bude mať najviac víťazných? Alebo kto bude najbližšie k tým víťazným? Kto bude mať najviac, tak ten čo? Ten šoferuje domov. Dana, nerozšetko, dobre? Buď to do sere, alebo to do sere, alebo to znaleješ. Babi, môžeme? Na miesta. Pripraviť sa, pozostať!